Milí priatelia, štatisticky je dokázané, že priestory, nad ktorými bdie bezpečnostná kamera, sú pre kriminálnych živlov naozaj ostrašujúce. A teda tam sa stáva menej prečinov a zločinov ako v priestore, ktorý nie je monitorovaný. Tí, ktorí nepáchajú zločinnosť, sa rozhodli nerobiť ju nie preto, že by sa vnútorne obrátili, ale pretože sa boja, pretože majú strach, že niekto ich zlé skutky uvidí. Ježiš nám ponúka svoj pohľad, svoju kameru, ktorá preniká do hĺbky srdca a ktorá tam chce vidieť to dobro. A chce, lebo ten pohľad je účinný a pretvárajúci, aby toho dobra bolo stále viac a viac a tým pádom toho zla bolo stále menej a menej. Ježiš aj v evanjeliu tejto nedele hovorí, že je veľmi dôležité, aby sme to uznali, že tento Boží pohľad potrebujeme a že ten Boží pohľad je iný ako ľudský pohľad. Lebo kto chce byť veľký pred ľudským pohľadom, ten nie je veľký pred Božím pohľadom. A kto je veľký pred Božím pohľadom, a ten je podstatný, nemusí byť veľký pred ľudským pohľadom. Dokonca môže sa zdať, že je taký utiahnutý, úslužný, nepatričný, nemoderný, že nepatrí do tejto doby. Ježiš v evanjeliu tejto nedele je náročný, lebo hovorí, že veľkí sme vtedy, keď sme malí. Keď sa dokážeme pokoriť, keď sa dokážeme dať do služby tým druhým, keď dokážeme vykročiť zo seba, zo svojho ega a byť darom pre svoje okolie. Dlhodobá skúsenosť hovorí, že hlboký vnútorný pokoj majú tí ľudia, ktorí žijú pre druhých, lebo tí sú slobodní, tí sú otvorení, tí majú komunikáciu, tí majú vzťahy. Ľudia, ktorí chcú byť veľkí, nie podľa Božieho pohľadu, ale podľa ľudského pohľadu, sú stále izolovanejší a vo svojej sebastrednosti sa stávajú stredom len sami pre druhých a izolujú sa od tých druhých. Je veľkým darom to, že Ježiš nám hovorí aj náročné slova o tom, že máme byť pokorní, skromní, že máme slúžiť, že máme vykročiť zo seba. Ale naozaj je to tak, že v Božích očiach sme veľkí len vtedy, keď uznáme, že veľký je len Boh a my sme na ňom závislí, my sme jeho deti, objímané, milované a inšpirované k tomu, aby slúžili slúžiacou láskou.